Takže ahoj, tu je Michal a máme tu prvú informačku a som tu s Mansorem. Ahoj. Čo zase ješ? Sušenku. Dobrú chuť. No, takže toto sme my. A chcem vám niečo povedať k tomu, ako budem točiť. Takže mohli ste si všimnúť, že sme natočili už 2 diely. 2 Minecraftu, že? Nemýlim sa, 2. Bacha na nás, ako. 2. Normálne za jeden deň 2 a informačku ešte si ideme teraz. No, takže chcem vám povedať, že bude každý deň jedno video. Počujete? Každý deň jedno video. No, to je jedna vec. Druhá vec je, že bude súťaž, len nevieme kedy. Ďalšia vec je, že bude livestream, ale zverejníme kedy bude, že? No, zveřejníš to ty, protože ty ho budeš dělat. No asi nie, asi... Aj možná aj Rasta. No dohodneme sa s Rastom, čo to on mi to nebol schopný. Bude to asi na Twitchi. Asi na Twitchi, no. Ďalej. Budeme robiť... Čo budeme robiť? Jaj? Taká séria. Tu bude toto asi 20 dielov, nie? Budeme se krmit masíčkem. Ďakujem. No, takže ako vidíte, ona odchádza už. Práca. Jo a mohl bych vám ještě říct takovou speciální novinku, možná to pro vás bude aj překvapení, možná se to aj neuskuteční, prostě je to aj do budoucna, kdyby jsme měli už nějak. Takže já bych vám to řekl takhle, jak budu mít 100 odběratelů, 5000 klidnutí, uděláme takovej speciál, seženu lidi, udělám scénář a natočím film z Minecraftu. Aspoň 10-minutovej. Koľko? 10 minut. Aj viac možno. A určite budem účinkovať v ňom aj ja, že? No, aj ty, aj možná aj Rasta. A Rasta možno. Prdele, on to všechno sežral. Ale môžeme to robiť takto. Urobíme takú súťaž a kto vyhrá, to bude účinkovať vo filme. Že? No, mohlo by být, mohlo by být. Takže urobíme to takto. A víte, co by bylo asi nejlepší? Kdyby ten, kdo se přihlásí do soutěže, jako neříkám, že je to pravidlo, ale bylo by dobrý, kdyby měl koupený originální Minecraft. Ale netreba, nie? Ne, není to třeba, ale jako kdybyste tam pak chtěl poznat, nebo někomu říct, že je prostě v tom filmu, tak kdyby měl originál Minecraft, tak aby tam měl jako ten skin. Ako povedať pravdu, nemusíte mať Minecraft, ale... No, nemusíte, no. No, takže hovorím takto, ak to bude pod videom 10 lajkov, tak urobíme súťaž. OK? A když bude soutěž, tak bude aj video, teda aj film. Áno. A aj musí být aspoň u mě dalších 10 odběrů navíc. No a takže 10 lajkov, 10 odberov a točíme film. Takže asi tak, že? No. To by asi bolo všetko. Ešte chceš niečo povedať? No. No. Tak ja by som sa s vami asi už rozlúčil. No, takže vidíte ma práve teraz mňa. Postav sa ku mne. Poď sem von a postav sa ku mne. Poď sem, postav sa sem. K stene ku mne. No. Dobre, tak pozdrav sa tam. No, takže to sme my, to, vidíte, som ja, skáčem. No, takže to by bolo asi všetko, lúčime sa s vami a ahoj. Čau, čau.